Ahojte, nepočúsi, aj počúsi rodičia s deťmi. Volám sa Attila Pálko, hlavný vedúci detský tábor Lučky pri Kremnici. Chcem oznámiť, každá rodičia vedia, že začína 16. júla do 22. júla 2017. Ale chcem vám ešte oznámiť, že 16. júla je príchod čas 16:00, kvôli tomu, aby deti si mohli kľudne rozložiť, porozprávať sa s kamarátkami alebo kamarátmi, aj rodina 1., 2., 3., 4. porozpráva sa posadnúť si kávičku a 18:00 sa začína omša. Lučka, ktorí rodičia chcú ísť na omšu, nech sa páči. Druhá vec, chcem ešte oznámiť, 22. júla je odchod, čas o 12. na obed, lebo prídu druhá skupina detského tábora. Ale tretia vec, chcem oznámiť, ktorí rodičia pred odchodom 22. júla nestíhajú taký čas o 12. Prosím, dajte nám vedieť cez SMS-ku alebo telefonicky a my vám počkáme. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť, tešíme sa stretnúť Lučky pri Kremnici detský tábor. Ahoj!